Sound muted. There you are with glowing eyes, watching as the world goes by. Will you ever know my name? I have watched you from afar, tried to picture who you are. Will you ever feel the same? Who's gonna save you? It's a game no one can win. It's the end that won't begin. It's the everlasting tie between life. Of a broken sound, a melody I long to sing. But you're the air I'll never breathe. I don't ever feel at ease. Still I would give you everything. Who's gone? It's the end that won't begin. It's the end.
my god, he gets a triple! He might be! Nurkalov has gone down, Zarek does it, Edwards through the high ground. One, two, and three! There's Pye through the smoke. Oh my god, what a spray! Oh my god! Takže vítam vás v druhej časti, druhej oficiálnej časti Sunday Live Show. Vítam taktiež mojho hostia pre túto show, je ním Kapar zo Neofightu. Čau, čau. Takže rovno sa vrhneme na spomínaný District. Počul som, že ste odohrali finále o pozitívnej 6. hodine rannej. Čo je na to pravdy? Bylo to krásne, je to tak. Na to začalo nieco dřív, ale... Končilo to někdy zhruba asi o půl sedmý, si myslím. No, hej, hej. Byl konec. Přibližně o 6.30 jsem dostal zprávu od Barbara, že akurát jste dohrali a jdete domů. Kto šoféroval? Byl to Barbara, alebo ještě z Prahy šiel někdo jiný? Já si myslím, že řídil asi Benky teda. Ale stredali sa, nie? Bengi šiel nejak po Brno a od Brna išiel ďalej Barbar, no, hej? Asi tak. No aspoň, že tak, lebo sme si písali, Barbie, že no. To by bolo vcelku zabité, keby to celé ešte pokúsil sa odšoferovať, keďže ste boli na nohách viac menej od rana. Pekne. Tak nejak, no. Čo spôsobilo? Ešte Barbie tam sem tam ten alkohol pred zem, takže peralo taky svoje roli. Hej, Barbieho Jamesony, jasné, klasika. Môžeš nám približiť, že čo spôsobilo takýto masívny delay? Tak jelikož my jsme začínali až tu druhou odpolední skupinu, takže co se ke mně doneslo, tak jak byl den předem update na goučko, tak v herně nebyl připravený update, takže se to tam všechno stahovalo. Je vlastně první zápas se začal nějak až o půl dvanáctý skupiny, takže to tam pak všechno hromadilo, no. A districtu chyby admini, který by prostě za těma hráčima chodili a říkali, jo, pojď, ty už se máš napojit a jako to je na Grunexu, no, takže... Ako, čo som pozeral někdo... stream, tak to přesně tak bylo, no. Jasný, no. Někdo odběhne na cigáro, nebo se jde někdo najíst a ten je zase tamhle, takže... Hej, no, jako minuta k minutě, no, přesně, minuta k minutě a skončilo to tak, že finále bylo 6.30. A teraz k priebehu. Videli sme, že viac menej skupina ako taká bola absolútne bez nejakých väčších problémov, tam 3-4 body, nikto sa vám tam nikomu sa nepodarilo dať viac ako 5-6 bodov. Ale potom došlo spomínale finále Winners, alebo respektive si ani neviem, či tam také niečo bolo. Citrons, remíza. Čo mi na to vieš povedať? Únava? Alebo... Lebo hrali ste Inferno. To je podľa všetkých vaša najsilnejšia mapa. No zase jako nejsilnější mapu bych to asi nebral, to mám vytáhlo ze jiný mapy, ale patří to jednak těm nejsilnějším. Mm-hmm. Ale zase nechci se vymlouvat, ale ta únava tam taky hrála roli, ale zase na druhou stranu kluci z Citron zahráli velmi pěknou hru. No vlastně hráli to prostě tak, jak se má, no, seděli, čekali na pozičkách, až přijde, no, takže nevytahovali. Začínali vlastně za CT stranu. Vyfailili jsem tam nějaký kola v nákupu, ale zase na druhou stranu se nám podařilo dát asi 3 nebo 4 eka si myslím dokonce v tom zápase, takže... To je to, co jsem právě pozeral. V tomhle, no. To byl vlastně poslední zápas, který jsem pozeral, ten se odohrával někdy okolo 3. ránej, hodiny ránej, takže to jsem ještě jako tak zvládal, i když jsem už ledva viděl. Vyhralo vám to regulérně
predposledné kolo, 14. kolo, kde ste dali viac menej čisté eko, myslím, že tam boli nejaké 250-ky, ináč to boli gloky, ktoré ste dobili Ačko a úplne s prehľadom ste si to aj podržali a dosiahli remízu, 15. bod, a ktorú ste následne ale tak zase pokazili a trošku ste to ešte natiahli, ale musím povedať, že nebyť tých eko kôl, skončíte ešte doskorej. Tie eka vám evidentne dosť idú, aj sme sa smiali na SEI, jak vám písal jeden z hráčov Citrons, že mali by ste hrať len eko. To mi pripomenulo, jak nám tiež veľa krát týmy ako Pentagram, Fnatic a SK hovorili, nech hráme len Deaglami, pretože Gregy a Unreal vedeli s Deaglom dať také veci, ktoré pravdepodobne málo kto. Takže asi by ste mali začať trénovať s 5250-kami, 5-7-kami a vykašľať sa na automaty. A tak tam zase nešlo o to, že by sme s těma zbraněma něco neto nedávali, ale tam spíš chyba v komunikaci, špatný posouvání, někdo se zbytečně ukáže, tam open, no, zbytečně spousta chyb tam bylo, no. A taky tam hrála roli ta únava, všechno do toho, no. Ano, hlavně teda to jako, jako také člověk, který riskuje, ten pad. 5250 s tou vestou, respektujnosti aj čistéku ako také, človek nejde hrať svoju klasiku, nebere si nejaký ten automat, ide urobiť niečo, čo by normálne s automatom nespravil, takže veľakrát ten tak, no. Enemy team to ani nečaká. Ale ako musím říct, že když to bylo 14-14, tak celá nastalo ticho ve freestyle, všichni sme sa na sebe podívali, ako to nemyslíte vážne tohleto. No, ako ja som... Říkám, tak to zkusíme na remízu, no, kupte eko, že jo, beru smoke, Benky vem taky smoke, ten to hodil na plant, já jsem hodil na mid. Vlastně jsme šli 4 pod střechu, jeden do baráku, kde vlastně Benky mu se to podařilo odevřít nějakou halu s hlavou. Jsem tam dostal nějaký hečko na 10 životů do smoke, jak jsem z toho smoke vyskočil, urval jsem tam neuvěřitelnou hlavu jabko i za jedna, což se mi často nestává, že z P250ky vydal na takovou dálku za 101 v jednom. Vždycky to tam většinou cinkne za 98 a můžu roztrhat klávesnici a všechno okolo. A potom tam ještě myslím Banto, tam někoho vypnul do plentu a tam potom od knihovny donesl M4 pro Questona, že už jsem měl 10 životů a ten tam s ním rozdal další dvě hlavy a kolo ukončil Banto. Pak to bylo tak nějak. No a pak následní kolo v 15-14. To bylo docela srandovní, tam myslím, že to byl Queston, zahlásil, že slyšel jsem je 4 na midu, tak říkám OK, tak pojďte za mnou na banán. V tu ráno mě dva lidi vyběhli na banánu a popadalo to tam dozad. Bylo to prodloužení, no, ale který nakonec dopadlo dobře pro nás. Pozeral som, no, že nakoniec ste to trošku ešte natiahli, ale čo som rozmýšľal, Citron sú vlastne jediný tým okrem vás, ktorý má ako viac menej stabilnú zostavu. Takže strašne dlho, no. Takže to bolo asi obrovské plus, čo sa týka lanky ako také a čo sa týka aj takého nejakého psychického vypätia, ale ako stretnete sa dva týmy, ktoré spolu hrávajú viac menej veľmi často, to znamená, že ty, Queston, Barbar, Vantiček a Benky hráte spolu v tejto zostave odkedy? November 2013, no, december? Od po Grunexu, no. No, približne od toho Grunexu, to viem, že vtedy sme my prestali nejak hrávať, Barbara sa nejak zobrali a celé sa to nejak pospájalo a... Popravde som čakal, že za toto ťa musím trochu pokarhať. Čakal som, že priebeh Districtovi bude absolútne ako nož cez maslo a vyhráte tak 16-4, 16-5 vo finále proti hoci ktorému z týmov. Takže tak ešte... S tým som taky tak nejak počítal, pretože s Citronama, kde sme hráli třeba naposled, myslím, neviem, kde to bol, myslím, Go for Prague nebo to, tak tam to probehlo asi trošku jednoduše, tam to bolo nejak 16-4 nebo 16-5. Však to ale... isté, čo som pozeral aj kvalifikáciu do Pro Series, tak všeobecne všetky tam tie týmy boli také nejaké pomixované, možno jeden, dva týmy boli nejaký kvázi tým, ktorý sa snaží spolu už dlhšie hrávať a potom VI Suba. A približne to bolo také, že VI Suba, potom veľká diera, potom nejaký Citrons, Necrorizers, niečo také a potom možno ešte nejaké dva týmy a zase veľká diera. Takže v tomto prípade ste to trošku natiahli, ale ako verím tomu, že pokiaľ sa nájde nejaký hráč, ktorý dosť poťahá v takéto ranej hodine, okolo tej 3. ráno, myslím, že to bol Zetko. Pozeral som ten stream a dával tam naozaj veľmi slušné hlavy. Minimálne veľmi pekné kolo bolo, čo dal z knižnice tie 3 hlavy na plant. No 4 nebo kolik tam, no, myslím, to si... celkovo za to kolo. Celkovo za to kolo to boli 4, presne. Myslím, že aj ty si to dobre pamätáš, pretože si musel vtedy určite chytiť nejaký ten rage ako správny líder. Ja som tam dostal takovou, no, nepříjemnou a co sa dá dělat, no.
Nevadí, čo sa dá delať. Napíšem tu iba týmto, že niektorým to seká. Nech skúsi dať refresh. Refresh. Twitchu. A vtedy sa to napojí na iný server. Po prípade, nech skúsia dtwitch.com. A každopádne už nechci hrať žiadnou lanku v takových ranných hodinách, pretože to je uvěřitelného. To áno, no. My sme dostali free win, to první kolo. Aj to urobí veľa, no. A čekáš tam hodinu a půl na enemy, že jdeš vlastně hrát proti rozehraným lidem a ty už tam tyjo, kolem jedné, druhé hodiny pospáváš na gaučích Barbar, ten to tam pak zalomil asi na dvě hodiny na zemi s Questonem. Vlastně Barbie se potom vyspal na finále a bylo to znát, že tam nějakých 33 fragů. No, však, já mám pocit, že tu na e-bank dával nějaké, no, no. Nějaké video, počkej, to zrovna tu nám můžeme pustit. Že tam něco dával na Facebook, no. Já jsem teda na chvilku usnul dole na tom, na gauči, jo, to byla osudová. Ano, to na Barbar, na zemi jak placka. Ne, konec si se zobudil. Vantíče, kúka, čo sa deje? Je to půvabné. Queston sa snaží nájsť nejakú príjemnú polohu, ale nejde to. A akože, toto som nepochopil, manažer história nehrá sa takto krásne uvadil na gaučiku. To ste tam mali niekto vyležať, minimálne ty ako líder. Ja som ležel dole niekde. Hey. Ale to byla osudová chyba. Já jsem byl tak rozlámený a na finále jsem, nevím kolik jsem to měl, asi 1-12. Hey. Jsme prohrávali asi 12-1 to bylo a úplně všichni už na mě, že tak už ten venek nekrej, ty aby se někam zachovat, já vůbec neviděl na monitor, vždycky jsem akorát viděl, jak se mi tam někdo na žlutý myhnul a dostal jsem hlavu. No ale potom za ty teroristy jsem se trochu probral a... Vlastně z 12-3 jsme to otočili na 16-13, no, takže jsme udělali takovou témapu. Pekne, no tak ako minimálne ten district bola nejaká tá podívaná skúsenosti do budúcna, ale tak čo človeka nezabitého posilní, takže vás táto lanka určite zocelila. A pravdepodobne dojde ešte veľa turnajov, kde budete hrávať v finále po 3. 4. hodine rannej, minimálne nejaké LAN party alebo také niečo, čo bude nadchádzajúce, nejaké kvedečka alebo districty, uvidíme. Ja ani neviem presne, kedy sa chystá dvojka, druhé kolo districtu. Myslím, že to bude asi tak nejak o 2-3 mesiace, jak vždycky. Je tak nejak za mesiac a nieco asi. Najbližšie vlastne, kde vás uvidíme? Či už online alebo LAN. Online predpokladám nejaký... Zajtra, no, ten mesačné finále, čo si spomínal. To je celé finále máme hrát. Tak by sme měli hrát na IM Katowice kvalifikaci a na Copenhagen Games. A pak jsem se dozvěděl, že má být zase Prague Challenge, 10 000 euro. Má být ale někdy až v březnu, myslím. Je asi tak nějak, no. No, takže to bude zajímavé, tam se zase stretnou celku top týmy z Evropy. Co se týká districtu, chtěl jsem se spýtať. Oni začali v celku reklamovat tě nové 240 Hz monitory od Banku, od Eiza, nie Bank, Eizo. Hralo se tam na těch starých 60 Hz, alebo byly tam aj tě 240? Tak 240 tam mají, myslím, jenom asi 4 monitory, to mají tam ty admini vepředu a myslím, aha, že ve streamu mě byly 240. Aha, čiže tak toto urobili. Takže... Jakoby nemají ještě plně vybavenou hernu, jakoby, aby měli všichni 240, ale jako ty monitory vypadají slušně, no. Hej, to akože, to jsem se právě chcel spýtať kvůli tomu, že či náhodou to nie je tak, že tam nějaké kompy mají nějaké, nie, protože to by byla strašná výhoda pre ten tým, který by na to mohl sedět. Ale rozhodně myslím, že keď v momente, keby do tejto herni dali tieto 240 Hz monitory od Eiza, mohli by sme absolútne bez nejakých problémov oficiálne tú herňu vyhlásiť za najlepšiu herňu asi na svete, pretože ako každý videl to nejaké, jak to vnútri vyzerá, všeobecne celý ten priestor, plno televízií, bar, počítače na obrovskej vysokej úrovni a fakt naozaj iba také posledné, čo tomu chýba, sú 140 alebo teda 240 Hz monitory, pretože tam sú nejaké Eiza, ktoré mohli byť úplne jednoducho nahradené bankami, pričom to Eizo, myslím, stojí určite minimálne toľko, ak nie dvakrát toľko, čo ten základný bank monitor, ktorý má 144 Hz, čo je veľká škoda, pretože je mi jasné, že bank tam pravdepodobne není partner a je tam naopak Eizo partner a vďaka tomu tam sú aj tie monitory, ale urobilo by to úplne niečo iné, pretože ja osobne, čo som tam hral asi dvakrát v districte, jediné, čo mi naozaj v celej herni najviac vadilo, boli tie monitory. Človek, čo prejde zo 144 na 60 automaticky musí nadávať a nehrá sa mu úplne na 100%,
Ty vlastne máš doma čo? Ty máš 140, ja ty máš 120, ale ty máš ten starší, že? To si spomínal niečo, že na Grunexe, keď si hral na tých 144, tak to bolo ešte lepšie, ale nechcel si zvykať. A tu na vlastne tento prechod z týchto 120 na tých 60 na tie IZA, čo si ty myslíš o tom, aké to je? Tak ako, když takto sedneš, tak jako cítíš rozdíl, no, ale tak za chvíli na deathmatchi si zvykneš a to první kolo, ty skupiny. A potom spíš už zase nadávám doma, že to mám moc plynulý, takže zase zvykám na 120, no. Ale tak určite sa asi lepšie zvyká zo 60 na 120, no. No a ďalej som sa chcel vlastne ešte spýtať ohľadom počítačov. Počul som, že tam vlastne delay vznikol aj kvôli tomu, že sa tam stalo niečo s počítačmi, že tam boli nejaké dropy FPS-iek a tak ďalej. Vy ste pocítili niečo, alebo ste boli akurát ten tým, ktorý nemal žiaden problém? My sme žiadny problémy nemieli, my sme už mieli tú odpolední skupinu, takže tam bylo všechno pripravené. Akorát spíš lidi mieli asi FPS dropy kvôli tomu, že si neumieli nastaviť to goučo, ak vyšiel ten patch, si tam zadať nejaké ty príkazy, aby to jelo na 4 ty. Tie jadra, no jasne. To ma ináč tiež tak trochu prekvapilo, že ten update spôsobí to, že ti to nejak nezačne využívať všetky jadra. A potom tam bol ešte druhý. Vlastne keď sa tu ešte nachádza nejaký hráč, ktorý by mal problém s FPS-kami, tak máte tzv. Dva fixy na to. Jedna z nich je ísť do svojho CSGO folderu a v danom folderi si prejsť do konfigu a v konfigu nájsť tú súbor, ktorý sa volá, že video.txt. To video.txt, môžem si to prepnem aj takto, asi to pozrieme. Takže normálne pôjdete do svojho počítaču, local disks, nájdete si tam Steam app.ps, ja to mám v common, global offensive, CSGO, CFG, prejdete do video.txt a tu nájdete takzvaný, kde ťa máme, tu je settings, mat, QE mode, a to treba premeniť na 2, treba tam nahodiť dvojku. V tom momente to je prvý fix a druhý fix je, otvoríte si svoje library, dáte práve tlačidlo Properties, Send Large Options a tu podľa toho, koľko máte jadier, ja mám vlastne IP-čku pretaktovanú, čo je štvojadrová, takže mám teraz 4. Máte povedzme dvojadro, tak dáte 2, 4 jadro 4, 6 jadro 6. OK, close, normálne zapnete CS-ko a v tom momente by mali byť FPS-ka späť. A kto ich späť nemá, má za to počítač a treba si kúpiť nový. Ale inak více menej to len to je ikon podľa mňa dobrý krok od Valve, pretože tohle tady dřív nebylo, že ti to mohlo jet na 4 jádra, takže ja třeba teďka pociťu o 150 FPS navíc, než som měl předtím. Toto je ináč tiež pravda. Veľa ľudí proste nadávalo, že má málo FPS a pritom veľa ľudí hovorilo, že má zrazu o mnoho viac FPS. Ty máš aký procesor vlastne? Mám i5-ku práve taký. Ty máš nejakú i5-ku? K-čkovou, no. K-čko a i5-ka a predpokladám, že máš tiež nejak dobre vytaktovanú. No, ešte ne, ale... Máš nejaké defaultné? Defaultné? Defaultní, no. Á, tak to je dosť málo. Ja napríklad mám svoju i5-ku k-čkovú vytaktovanú až na... No, doteraz som mal na 4,5, začal mi reštartovať počítač vlastne, kvôli čomu nebol ani minulotýždňový Sunday Live, pretože nevedel som z akého dôvodu mi vypína počítač non-stop. A potom som zistil vlastne, že už failuje procesor, takže som musel znižiť takty. A pravdepodobne už nejak umiera skapíňa, takže už som späť iba na 4 GHz, čo je stále obrovské číslo, pretože v hre mám približne od 200 do 300 FPS na každej mape. Takže jednoznačne tie Intel procesory sú v tomto asi najlepšie. Nie, že by sme robili reklamu Intelu, ale tak bohužiaľ je to tak. AMD procesory sú momentálne veľmi, veľmi zlé na tom. Ako více menej sa říká, že i Intel je akoby procesor na hraní a AMDčko je spíš na takovú tú práci a tak. Ono viac menej AMD je taký ten procesor, že cena výkon, hej, snaží sa tam, je to aj pre hráčov, AMD nikdy sa nesnažilo robiť niečo pre niekoho iného ako pre hráčov, však aj tie grafické karty, aj procesory ako také sú vyslovene herne nastavené, pričom Intel išiel vždy skôr do serverov a potom nejakým spôsobom sa rozhodli ísť do nejakého high-endu a vytvorili tie ich 6-jadrové i7-čky, ktoré sú teda niečo dobre peklo, tam na tom už človek rozbeha fakt aj nukleárny reaktor, ale stoja teda aj čo stoja, no myslím, že jeden z tých základných stojí 700-800 eur. To už sú vcelku pálky za obyčajný procesor, kde ti chýba absolútne všetko ostatné, ako disk, doska, zdroj a tak ďalej. Je to tak. No. Dobre, čo som to chcel ako... Teraz by sme ešte potom, samozrejme, budeme mať ešte nejaké ďalšie otázky, ale už sa dostávame do nejakej polovice show, tak by som
rád pozeral nejaký ten svoj inventár, pretože mi podochádzalo strašne veľa itemov, za čo všetkým veľmi pekne ďakujem. A ani neviem, kedy to všetko porozdávam. Takisto mi došiel prémiový jeden kľúč. Popravde, nebudem klamať, neviem presne, ktorý hráč mi to poslal. Dostal som jeden kľúč na otvorenie bedničky, ktorú akurát nemám. Mám tu asi 40 bedien z každého druhu, ale chýba mi práve táto Winter Offensive Weapon Case, ktorá je samozrejme jedna z tých najdražších, ale dostal som k nej kľúč. A nechcem to teraz nejakým spôsobom riešiť, že posielajte kľúče, posielajte krabice, to si necháme po show. Počas show by som to rád iba otvoril. A za to, že je to ako jediný, ktorý mi ten kľúč poslal, tú krabicu idem teraz kúpiť. A otvorím ju. A ako potrebuješ krabice? Modrou nebo? Zlatú. Winter Offensive zlatú. Máš? Ja to možná mám, možná i mám, no. Tak počkaj, tak pozri, lebo išiel som to kúpiť, ale keď ju máš, tak prečo nie? Podívam sa, ale myslím, že tam mám tú zlatou. Dostal som nálepku tiež pred asi hodinkou, alebo pred polhodinkou. Mne padla na lanu. Dostal som nálepku, ale v tej kľúči tiež nemám, takže... Ale mám akorát 3 modrý. Zlatou nemám. A tu už mi niekto píše, že to pošle teda, keď si taký rýchly, tak ďakujem, tak to... Ty samolepku? Ako? Vieš tie samolepky, tie nový? Fú, ty kokos, akože ja si ich určite nejak lepiť nebudem. Nie som nejaký, že nálepkový. Počkaj, teraz sa mi strátil ten človek, čo mi chcel poslať krabičku. Ale vás je. Ale počkaj, neviem prečo teraz to tu... Sa mi to vyplo, tak ja to pošlem teraz na Uten Trade. No, už to tu svieti. A ďalší s nálepkou, to vyzerá, keby som otvoril normálne tohto. Teba. Dobre, tak. Vďaka, vďaka. Môžeme ju hneď roztočiť. Vlastne na to si musím zapnúť ale CS-ko, že? Mhm. Mhm. No. Dobre, tak už ju tu mám. Dáme teda open, use key. A čo dostane náš prémiový človek, čo nám hoď... Odpadnem, dostane nožík. On dostane Flip Knife Fate. No, vidíte, a ja som vám hovoril, že máte posielať tie kľúče. Mohli ste dostať tiež. Ja... Proste prvýkrát si otvorím krabičku na streame pre diváka a dostane Flip Knife Fate. Devi. Tak toto je naozaj, naozaj neuveriteľné. No. Takže, ďakujem za kľúčik. Pozriem si ťa v histórii, že... Ja ti ďakujem za nôž teda a... Budem pokračovať v našej live show. Ale si se díval Barbar, tak si myslím, že asi... Doteď som sa kľúci držal a nepřišiel som, ale... Devi, dej mi ho. Ja odpadnem. Normálne. Počkej, Devi. Toto je moc. Normálne, ale ja som si ešte robil strašnú srandu z toho. Musím nájsť tú históriu, ak som mu písal, že padne ti nožík, brácho, a od toho momentu budú všetci posielať kľúče, pretože mám čarovný tento Steam, kde padajú nožíky. To je bug. Pekne. To je moc. Tak mi ho pošli, jo, na nic. Čo, už ho nemá. Ty mu ho dal, ako? Ja ho dal, no. Ty vole. Ty si troller. Nikdy. No ja zase přehodíme, kluci, jo. User left your channel. No, tak počkajte, tak aj si tu dám... Aj si dám do streamu. Tu na kolegu.
veľkým, čo mi ešte mi aj doposlal dokonca bedničku, poslal mi kľúčik aj s bedničkou a otvoril som mu nožik. No vidíte, presne takto sa to robí, pošlite Davy mu kľúčik s bedničkou a budete mať nožiky. Takže invite to trade, aby sa nepovedalo, že teraz nožik ostane v zapomenutí v Davyho inventári. Tak počkej, nespadne ti internet nahoru? Hej. Dobre, no tak toto bude veľmi náročný trade, ale s veľkou radosťou ho uskutočním. Yes, this is a gift. Ja pokud dobře vidím, tak ti píše, že ho nechce. Hej. Ja ešte pre istotu som pozeral, ale bohužiaľ nič také nepíše. A teraz Legendary Mega Trade a je to tam. Jak sa menuje? My Test. Ja si myslím, že budeme teďka hodne invite. Až mi padol s tým? Á, už to dobre. Trade complete. To ušiel, ne? Až mi z toho padol s tým? Jasné. Až mi z toho padol s tým. Gratulujem k nožíku. Kto by to bol povedal, že na dnešnom streame budeme rozdávať nožíky? No pekne. Zas prines štiesti jednou. No. Jaj. Pekne, pekne. Tak teraz už ani toto už nemám ani čím prebiť. Už som dal nožik. Už môžem rovno skončiť. Došiel, môžem to vypnúť a končíme pre dnes. Vidíš, ale Snakesa som tu ešte chcel, som sa spýtať. On hral za District Prague, že? Ako v nejakom mixe. Áno, áno. Hrali 2-5, no. Oni hrali s Pisom vlastne a ešte s nejakými troma ďalšími. Ja neviem, kto boli tí traja ďalší. Majitele nebo spolumajitele Districtu. Aha, čiže to bol... Na baru, no to proste čistý funny mix proste. Takže vlastne jak posledný District, čo sa hrálo, že Overdrive a Neo a títo. No pekne, tak nie zač. Ja som rád, že ti padol, teda že mi padol nôž a že som ti ho mohol na streame dať. A ti asi taky pošlu bednu s nožem. Hej, no, mali by ste. Idem si akurát pozrieť inventár, že čo tam mám také zaujímavé, lebo teraz budú ľudia určite na streame nabudení v čete, tak rozdám ešte nejaký item. Tak ja ti pošlu 3 bedny a kúpiš 3 kliče, když padne nôž, tak si rozdelíme. To je zaujímavý deal, ale nepáči. Dobrej deal, ne? Ne? Tak on ti třeba niekto pošle 3 kliče. No, veru. Já za $300 tu nejlepší si tu item, Statrak Faded Zebra, dobrý. Počkej, dám si tu nějaký tento. Říkáš na můj drop, Devi. Ako? Můj drop, $300 pryč a padla mi nejlepší item, Faded Zebra, Statrak. Tak ty si jak barbar, $1000 pryč a nejlepší item mu padol nějaký tento, nějaké AVPko. No, já co na tom hůř teda. Dobre, mám tu AVP Grafit, druhý, vlastne prvý som rozdal na Facebook súťaži, ktorú som mal. Takže dáme si nejaký kľúčový tento, kľúčové slovičko. A môžete vyhrať aspoň teda ten AVP Grafit, keď už teda nožík bol rozdaný. Takže dáme tam. Som proste laker. Takže toto je keyword pre AVP Grafit. Takže môžete sa aj pokúsiť vyhrať. Napsat. Petersek, kľudne mi pošli teda kľúčik k tej nálepke a keď budeš teda jediný, čo kľúčik pošli, to je to, jak to funguje. Kto mi kľúčik pošle, koľko ich bude, toľko, medzi toľkých to budem rozdávať. Takže keď mi pošleš kľúčik len ty, ja ti otvorím moju nálepku a je tvoja. Takže mi napíš na Steame a otvorím ti nálepku a automaticky je tvoja, pokiaľ sa nenájde nikto iný, ktorý by mi kľúčik k tej nálepke poslal. Takové ovce v tom chatu. Podívej, jak to vyhrajú teďka, už to roluj. Taky jsem se neodolal jsem. A vidím, kaparzo.
Koľko vás tam mám? 59. Ešte chvíľku počkám. Či sa vás tam nenájde viacej? 61, no ešte to stúpa. No, bych to ukončil, ako... bych tam na to nebolo veľa, že? Dobre, 62 je, vyzerá byť pík. Podívej, takže... podívej. Rolled dice a vyhráva to... Farks, ale Farks, ktorý není nad following. Aj. Povedali sme si už pri všetkých streamoch, že bohužiaľ hráč, ktorý môže vyhrať, musí byť follower. To znamená, aj, že... mám šanci. Takže bohužiaľ budeme musieť rolovať again. To je viac menej také jediné pravidlo, ktoré mám, aby to malo nejaký zmysel. Takže roll again. A vyhráva to Fata vovovovovov. Takže Fata vovovovov, napíš mi na Steame a AVP. Je tvoje. No pekne. Dneska normálne, že druhé Vianoce na tomto streame. AVP grafit, nožík. Ale úplne som to cítil, počúvaj ma, ja keď som točil v tej bedničke, tak tam sa netočila ani jedna blbosť. Tam bolo aj proste, to si potom ešte chcem kúknúť zo streamu späť, v nejakom tomto, dám si... Boli sami dobrý skiny práve. A? V highlighte si chcem pozrieť, pretože... A jedna sa to vôbec netočilo rýchlo, išlo to úplne pomaličky a prešlo asi tak 10 itemov a všetky boli fakt, že dobre. A potom zrazu to zastane na zlatom rare. No, konec. Konec Japonec. Dobre, dáme si ešte niečo. Kľúčik nemám už žiadny, takže nálepku ani krabicu neotvorím. I keď mám tu možno nejakú dobrú krabičku, pozriem sa, že čo tu mám zabedne. A keď tá zlata bola asi najlepšia, z nej rovno padol nožík. Krabic mám fakt, že neurekol. Ale asi najlepšia je teraz Bravo Case. Takže ak máte niekto kľúčku Bravo Case a chcete pocítiť čarovné tlačítko mojej myšky, keď bude stlačať Open Case, tak kľudne pošlite. Jestli chceš 200 beden, tak mi dej trade. Jestli čo? Jestli chceš 200 beden, tak mi dej trade. No práve, že bedni mám tiež veľa, ale kľúče chýbajú. Ja mám víc. Počkaj, už si ma pridal... Hráč? Nechápeš to jo, ty Vapen Case jedničky. Oni stáli proste strašne malinko. Proste fakt za cent. No a to ne, proste... Měl jsem jich asi... Tak zhruba 100. Prostě jsem to tradenul lidem na Steamu, tak to potřeboval na otevření. Mm-hmm. A za týden se ty bedny začaly prodávat za půl eura, víš co? Cože? Tak to je dost. No, však jo. To je tak dost. Dobrá, AVP grafit. Další na rozdanie. Akceptnúť. A je to tam. Takže máme ho ďalšieho víťaza AVP grafit. Nie je zač. Dobrá, čo tu mám ešte také? Kľúčiky nikto neposlal. Nemôžeme otvárať, nevadí. Mám tu ešte nejaký case. Ale nie, myslel som, že mám, ale nemám. Ako dobrú zbraň tu ešte mám? Ktorú by niekto určite chcel. Nálepku by som chcel otvoriť, i keď to je také nálepka. Nalepím si niečo na zbraň. Ty už máš niečo nalepené? Ja nemám, ja v tomhle nejedu. Ja od tý doby, co jsem zistil, kolik jsem tam naházel a zistil jsem, že můj nejlepší úlovek byla Fedit Zebra, tak řekl, jo Davide, takhle by to dál nešlo. To si povedal aj Barbara Dark a myslím, že ešte stále otvárajú. No tak to oni si jedou, no oni si to môžu dovoliť, ale ja kdyby som si to teď ako vzal zpátky, tak som tady vedle mne mohl stáť druhý BenQ monitor. A čo chceš na toch naraz, alebo čo? Ne, to koku, že bych tady měl na streamování, na chat a tak.
A tak na to nepotřebuješ pro boha nějaký bank money, ta na ta ti úplně stačí. Ale to jsem dal příklad, kolik jsem tam naházel, že jo. Aha. No tak vidíš, já jsem do toho naházel asi tak 5 euro. A mám dost slušné itemy. Samozřejmě jeden, většina z nich mi Kamer. Dal Barbie a Dark a tak ďalej. A teraz, čo mám všetky tie itemy, tak tie sú samozrejme do show, takže aj čo mi veľa ľudí píše, že či niečo nevytradujem, tak netradujem, keďže bolo by nefér, kebyže tradujem itemy, ktoré som dostal, poprípade darovať, dať alebo tak ďalej, takže sú vyslovene iba na stream. Takže mi naozaj nepíšte, že prosím ťa, vytraduj mi toto, toto a toto, máš tam veľa AVPek, máš tam veľa toho. Všetko je to do show, takže čo mi kto dá, to ide okamžite do show, nič nebudem tradovať ani dávať. Takže čo tu máme ďalej? Niekto mi chce poslať kľúč. Čítal som tu, že niekto chce poslať kľúč, ale nevidím tu žiaden tento. Žiaden chat. Ak máte ešte niekto kľúč, kľudne pošlite vám. To nebo že bych ti dopřál tu radosť a koupil ti klíče. Na bedničku mám, ale myslím, že na kľúč som už nemal. Já se jdu podívat, kolik tam mám, že bych zaokrouhlil svůj bankovní účet. Ty chceš nožik, že ty špina? Ty si myslíš, že mám zabagovaný Steam a budu mi teraz iba nožiky padat. Hej. Podívej. Podívej. Jestli tam nebude nějaký hezký číslo na zaokrouhlení. Jaj. Za 200 bych tam asi mohl něco poslat, no. Nebo nie, a nevím. Ne, radši ne, ale ty bys mi to potom nedal, jako... A co potom? No, hej, lebo... Šetřím, vole, šetřím. To malo, vidíš, mal som to zahrať na to, že zase mám technické problémy, padol nožík. No, viete čo, nejak mi vypol počítač, internet a nožík zmizol. Ono sa si nás... Týpek v bloku, ignor, nevadí. Díky za nožík, díky za kľúč. Ale kým teda sa vrátime k bedničkám a zbraniam, nesmiem zabudnúť na jedno video, na jedno autentické video. Budeš pouštieť? Aha. Moje video? Á. Zapol som to video z tej četečky. Na stream. Toto, kto ešte nevidel? Ne. Ja jdu pryč. Odpadne. Bože. Holinová. Zase zbyl jednou nesprávnou dobu na nesprávném místě na tým speaku. Zase. Zase vy prostě. Není možný. Vyzeráš tam tak... Tak ja už sem jej ignoroval, ja už sem nemohol sa ani podívať na nej. Ja už sem jej ignoroval. Ty si tam mal ultimátny pohľad, počúvaj ma, normálne, pred seba šipka. Čak, ale ne, tak proste ja som tam nechtel bejť, čo, ja som ďal neviditeľnýho. Hej, hovorím, ty keby si mohol, tak presne, jak aj na tom videu, zips až do hora. A tak víš co, mi už to fakt přišlo trapný, když jsem se jim tam smál a prostě týpek fakt 10 minut v kuse tam mlel dvě věty. Verím. A furt dokola, víš co, a neuměl to říct. Co ti povím, zdá se v nesprávném městě. A vidíš, jak se mi tam zavírali oči, jak jsem byl ještě strašně vykalený z druhého dne. Asi jsem hrál asi dlouho hry. Asi si sa hral dlho do rána, no veru. A kam si vlastne išiel, alebo odkiaľ si išiel? Do školy som ja. Do školy? Ty chodíš do školy ešte? A malinká nárok, angličtinu studi. Barbar mi hovoril, no, že si meškal v škole nejak 3 razy niči koľko. Si sa hral. Ale tak ja som ja, ne, ja som oprázdnený. Má si prázdny. Hej. Ale hej, fajn. Však dobre, ja ti verím. Aj, no. No čo? Kde sú tie kľúče? Chcem ešte niečo otvoriť, chcem ešte nejaký nožík rozdať. Dobre, dáme tam ešte nejaký item, posledný. Mal som tu niečo statrakové. Mám tu Gadel statrakový. Mám tu AKčka, Red Laminate, Black Laminate.
Nejaký Steel Disruptor Statrak 2250. Vy mi teda posielate slušné šmaky. No už mi podľa mňa ľudia aj na telefóne píšu, nech im ten nožík dám, ale už ho bohužiaľ nemám. Je mi ľúto. Nožík už je rozdaný. No čo tu máme, čo tu máme? SB, kapar z vám, mamka to videla. Jaj. Videl celý svet. Dobre, tak tam dám ten Black Laminate, takže ideme Black Laminate. Koľko som mal rokov, keď som hral proti Backgripu v 2005? Pl. No teraz mám 24, takže toto je 14, to je 10, to je 5, to je 9 rokov to už bude. Takže tak 17, 16. To je teda doba, koľko si pamätám, aké by to bolo včera proti Backgripu, no to mi... To tak zrovna tých 5 hlav, tých spodní? Nie, to je SOA. To bolo proti SOA, to bolo kvalifikácia na Extreme Masters, to bolo v 2007, to si pamätám, v decembri, alebo tak nejak. Proti Backgrip to bolo ešte skôr a vtedy mi vlastne Backgrip nakladali, že som cheater. To boli dobré časy. To myslím, no. Dobre, takže... Nemáš cheatovať. Hej, však ja viem, posnažím sa, už nebudem cheatovať. Dobre, takže dáme si ten ďalší keyword na AK Black Laminate. Black Laminate. Chcem AK. No aj, to bude jednoduché. Chcem AK. Chcem AK je ďalší keyword a môžete získať Black Laminate. User joined your channel. Haló, Barbarisa. Dobré ránko. Ježiš, jen ty hejteri dvaja, ty kokos, máme taký tlak spravili. To, počkaj, Barbar, máme tu stream. Jaký stream? Však Sunday Live Show, ty král. Jo, ty kokos. Takže ak nechceš počuť 120 ľudí, tak... Aha, dobre, tak vieš. Počuj, ale keď ja už tu mám, kým ľudia si tam toto... Dajú to, chcem... Lala, kým sa tam začne ten trading? Kedy ste skončili? 6.30, že? No, myslím, že 6.30. Si písal si nám na WhatsApp, tuším, tak nejak 6.30, že? Dohrali sme. Dohrali finále, tuším. Jak sa ti hralo? Posledná mapa, finálová. Super to bolo, čo? Úžasne, po 20 hodinách herní, alebo koľko som tam bol. Vyspal na zemi a hlavy podali. Neopisiteľný zážitok. Videl som bankové video, kde si sa pekne uložil na zem. Kámo, najlepšia pozička v herni. Som to vytaktil. Ja odpadnem. Ja, ako bolo super, keby nebol taký delay, no. To žiaľ Bohu sa stáva, ale v pohode. Hlavne, že sme to ukončili víťaznou jednou mapou a neprehrali sme to. Jak vlastne, ja som ani nevidel, jak dopadlo to, vy ste hrali proti tým Cyber Factory, že v finále, ako jo, mapu ste hrali? No, hrať začínali sme za CTčka a prohrávali sme 12-1. Ale akú mapu? Nuke. Nuke, hrali ste prvú mapu Nuke a za CTčka ste prehrávali 12-1, hej? A vyhrali sme 16-13. Fúúú, vy ste museli byť už pekne na tom biedne, keď 12-1 bolo, viem si predstaviť tie vaše pohľady. Tak ja som sa zobudil, išiel som len hrať, vlastne každý sa zobudil a oni boli rozohratí, dva meče mali za sebou, takže... Ty, tak to nechceš, to bolo akože veľmi zle. No. No ale, takto, ale presne takto funguje, no len s tým rozdielom, že na tých väčších turnajoch aspoň si hore, aspoň si predtým nespal. Aj no. Že ty zlo... Všeobecne páčia sa mi tie fakt, že veľké turnaje, že fungujú takým spôsobom, že žiaden losers, žiadne to, že bude tamten tým mať výhodu jednej mapy, tamten tým bude mať výhodu dvoch rozohraných map. Proste idú z dvoch strán idú týmy, hrá sa single elimination best of 3, síce to chvíľku trvá, ale stretnú sa na konci vo finále naozaj dva týmy, ktoré si to zaslúžia a zahrajú si poriadne. To je podľa mňa systém, ktorý má naozaj zmysel, len je teda strašne časovo náročný a to sa nedá takto, že na turnaj do herne asi. Teda minimálne niekedy veľa týmov. Dobre, nejak sa nám to zastavilo na 55-ke. Fíha. Musím to ja. Ako? Tam nejaké itemiky, že idem aj ja dávať, ale... Barbar, počúvaj ma, typek mi dal premiérový kľúčik s bedničkou, že nech otvorím na streame.
A ja som povedal, že OK, tak keďže mám od neho, lebo povedal som, že budem robiť teraz aj otváračky, takže nech mi ľudia pošlú kľúče a ja budem otvárať a následne tým, čo poslali kľúče, budem rozdávať. Ale on bol jediný, čo mi poslal kľúč do toho, teraz toho najnovšieho Winter Offensive Case, tá zlata. Hej, hej. Vieš čo mi padlo? Moje prvé otvorenie? Fade nožík. Ty robíš piču. No, smrťal je vážne. Už ho má, už je jeho. Ja som mu ho tradeol pekne, ako som slúbil, tak som aj určite splnil. Neverím ti. Musíš mi ukázať záznam. Však hej, on ma točil a flip na fade a dal to týpko, keď som mu dal bednu a klíč. Neuveriteľný. No. Hej, dobre, daj to. Končili sme ako kamaráti. Dobre, idem točiť Black Laminate. Takže 56 sa to zaseklo. Držím palce, chalani. Roll again. Podívej sa, Davy, pak nás tým, co som ti poslal. Escort! Naše výherní fotka. A tam asi poznáš, jak moc sme byli ukáž ready. Ty kokos, to som to nevidel. Podívej sa na TeamSpeak. A my tam spíme všichni úplne komplet. Ježiš, ja som bol celý čas v CS-ku a mne napísalo asi 100 000 ľudí. Sorry. Sorry guys. Debilné CS-ko vlastne mi zanepráznenie spôsobilo na Steam-e. Tak a teraz ty kokos, teraz zistím, že kto mi všetko písal. User joined your channel. Dobre ráno, spraje. Ahoj. Majo, David robí svoju show, takže... Ja viem. Nezabúdaj nadávať. Viem, že je nedela. No počkajte, tak už mi tu ide nejaké trady. Ale vieš, čo je horšie, Bank? Čo? Že Devilovi padol nožik z krabičky a dal ho nejakému typkovi, čo mu poslal kľúči. Ej, videl som, skoro ma tu jeblo. Banky, videl si fotku? Ne. Poďme sa na TeamSpeak. Neuvěřitelná. Čistý retardy prostě. Čistě hotovo, hotovo. Neuvěřitelně. Mal ještě na tu fotku připísať čas, kdy se to fotilo. Hej, hej. To by všetko vysvětlovalo. Ktoré Slováci mají zlato, pozor. Pozor. Hej, no. Prvé a posledné. Takú peknú tuto ste dostali? Hey, taký pekný pohár? Hej, hej. To čo si mi to poslal? You have spent approximately čo? $1,100 in the game after? Všetkým nás tým, ktorí nechcú prísť, ako nebo. Nech si nechajú strhnúť lavinou otvárania bedničiek. A lavina otvárania bedničiek spôsobila, že Barbarossa spent approximately $1,171. Not bad. Bez spadnutia nožika, poprosím. Bez spadnutia nožika, ja si na streame otvorím jednu bedničku. Dobre, tak idem ti poslať a ja. Krnou brodu prejme na streamu. Ja, jasné, toto. Som altapnutý. No a čo to tu máme? Pekný pohár ste vyhrali, to je teraz, hej, z rána, pred 10 hodín. Hej. Vyzerá ti tak triezvo, Kaparzo má taký príčetný pohľad. Príčetný, no, to bolo vystižné. Dobre, ľudia mi poslali nejaké ďalšie veci. Dokonca aj ofenzív krabičku s kľúčom. Oni si asi fakt myslia, že padne ďalší nožík, alebo ja neviem. Ale bol by som naozaj... Veľmi by som sa smiel, keby to bola pravda, ale predpokladám, že také šťastie už asi nebude mať. A dostal som aj k nálepke kľúč, tak najprv otvorím nálepku, lebo tu som dostal, lebo nálepkovač, krabičku od nálepky mám. Tak si musím znova zapnúť CS-ko, tak sekundičku. Takže otvoríme nálepku. Neviem presne, akým spôsobom to funguje. Neotváral som ho nikdy, vyskúšam. Tak isto je. Hej. Mne padla 15 za 4 eur, tak to.
A ja som si nalepil. Ha! Padla nejaká easy peasy modrá, takže tu bude asi nejaký default. Tak to rovno ale aj tu na kolegovi vytradujeme. Kokosa, teraz mám... Teraz vás tu mám fakt veľa. Pú. Du. Ešte ten Black Laminate samozrejme som slúbil, tak ten ešte tam ako prvý. Aha, tu si už ťa asi mám. Dobre, takže trade. Máš tam tradíka. A tebe ide teda ten Black Laminate. Toto je on. To je on, yes, this gift. Môžeš to acceptnúť aj tvoj. Takže ďalší Black Laminate. Máš to tam. Nie zač. OK. Teraz kto mi poslal ten kľúčik? Kľúčik. No a čo som to chcel... O koľko zajtra hráte vlastne? Do finále? Od sedmi to začína. Tak by som teoreticky mohol streamovať, to by mohlo byť zaujímavé. No, tam bude i ten anglický od SL přímo. No hej, no ale tak Slováci, československý diváci asi budú chcieť slovenský stream, takže... Napíš mi prosím ťa, kto ste mi naposlali ten kľúčik za tú kapsulu, lebo si to nepamätám. Dobre, idem otvoriť ďalší case. Pečka. Ale teďka mi prišiel na tým zaujímavej... Aha, Petr, hej, čo? Prišiel mi stiku v config, co má v konfigu, jo. A je to docela vtipný. Kdo ti to? To má preboha. Prostě to je... Nejaké šmakulády? No hej. Šmakulády. A čo sa dá mať v konfigu v CSGO, preboha? Tiež nechápam. Podívej. Tak môžeme si to rovno na streame pozrieť, čak to je... Daj to na Teamspeak. To čo je? Když zmačneš mouse 1, tak automaticky jak vystřelíš, tak ti to zmačkne volk, takže tu kulku máš přesnější než normálně. Lo, to je halus. Také to triky z Afriky, hej? To není hlavě. Tam pičoviny od takových debílků potom. Tak hlavne po tom update sa to oplatí, myslím mať. Tak si to dáme na full screen, že čo to tu teda máme. Takže, alias plus attack speed, mastery. No pekne, tak budeme mať teraz veľa týchto walk shooterov. Takže decka, ak chcete byť pro, tu máte rábot. Dobre, tak sme dali, úspešne sme rozdali aj nálepku a ideme otvoriť, no ale jak to spravíme s tým otvorením, lebo dostal som krabičku som dostal od iného a kľúč som dostal od iného. Pôjdu 50 na 50. No, hej, no. Rúčku z kalacha, druhému dáš hlave. Však to, jednému dám tlmič a druhému dám tento na zásobník. Urobíme kompromis. Nechám si to. Dobre, idem to otvoriť a...
predsa len kľúčik je dražší, takže si to zaslúži viacej ten, čo poslal kľúčik. Dobre, takže ideme openovať. Ďalší Winter Offensive case. Toto sa už točí jak uliaté, takže tam padne niečo obyčajné. Nazdar, karambit. No, stát tak týko to karambit. Hneď by som livol život tu na z balkónu. Kucho, z láska, asi mi pečeš tvoju kartu. Mám zablokované karty. Radšej ti to už zablokovali, no. Neviem, asi som spravil veľa transakcií. Ja ti to pošlem na účet. Tieto triky poznáme, už to nikdy neuvidí. No ja, že mám toľko peňazí českých, môžem sa môžem hľadať. Piatok nebol vonku, aj sobotu to by som nepil. Počkaj, niekde mi tu došiel trade. Ale debilný... Došiel, M-bankovú. Rakúska. Dobre, tam nechal Barbara odpadka, poslal kľúčik, tak k nemu dostaneš, ešte tu máš písať takýto pekný FAMAS. Tuto mám z tohto nejaké jedno. Hey. Tuto nejaká pekná 250-ka, tak. Si obdarovaný. Obdarovaný. Obdarovaný skinmi, ktoré som podostával. A tým, že si dostal kľúčik, dostaneš aj bonus. No a ešte to akceptni. Tak. Môže byť. No a čo to tu? Čo tu Guardian píše? Ježe, low skinny. Tu nejaké trady mi ešte fičia. No dobre, ale koľko že máme hodín? Za minútu 7. Za minútu 7, presne tak. Bude to už teda 7 hodina, čo nám odbije a to je viac menej koniec našej show. Ďakujem za všetky kľúčiky, trady a tak ďalej. Všetko si to teraz nazbieram, keď mi budete posielať a do ďalšej show si urobím nejakú reorganizáciu, aj si vás vypíšem, že kto ste čo dali a budú samozrejme zlosovaní tí, čo poposielali, všetky tie krabice a kľúče. Zároveň by som teda chcel podotknúť, že môžete podporiť stream, no aj minule som to skúsil a bolo to naozaj, že funkčné a normálne mi to zabezpečilo, že som mohol otvoriť teda kúpiť pár bedničiek. A to je, keď prejdete na tvdevy.com www.tvdevy.com, tak tu vidíte pod streamom reklamu od Google, na ktorú keď kliknete, tak normálne, že zo pár centíkov mi príde, čo je neuveriteľné. Neveril som, že to bude fungovať, ale funguje to. Aj z tých budem kupovať ja kľúče. Okrem tých, ktoré mi dáte, budem kupovať kľúče a bedničky na tento stream. A môžete teda kľudne hocikedy, keď si otvoríte, nie že 10 krát, hej, za minútu, to bude automaticky asi Google detekovať ako nejaký podvod. Raz do dňa, 2-3 krát do týždňa kľudne prejdite na TVDV, sem tam kliknite na reklamu a z tohto bude môcť pravdepodobne raz do týždňa kúpiť aspoň minimálne 2-3 kľúče. Myslím, že nejaké euro 2 to dokáže popri nejakých 10-15 klikoch vygenerovať. Takže okrem toho, že mi môžete tie kľúčiky aj darovať, čo za čo veľmi pekne ďakujem, môžete teda aj na toto reklamu kliknúť a
keď sa mi tam niečo zozbiera, tak na streame kúpim kľúčiky priamo live, aby ste videli. Kúpim ich pekne live na streame a z nich budem otvárať. Takže chcel by som teraz poďakovať Kaparzovi za jeho účasť v mojej show. Za hej, hej. Všetky informácie, ktoré nám poskytol ohľadom District LAN Party a ohľadom ich prvého miesta, za ktoré ešte dodatočne gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Takisto Barbarovi, ktorý sa pripojil a zdieľal s nami nadšenie z turnaja, ktorý skončil v neskutočnú 6 hodinu rannú, respektíve 6.30. A taktiež určite by vám chcel odkázať, že deti nekupujte bedničky a kľúče, lebo vás to dostane do dlžôb, že Barbar? Budú vám kreditky blokovať, banka vám zoberie byt, dom, auto a tak ďalej. A takisto vlastne, tu mám pomaly celé neofaj, tak aj rovno aj banky môžeme zagratulovať k prvému miestu na distrikte a vlastne všetkým vám držím palce zajtra k finálnemu mesačnému finále, ktoré bude. A pokiaľ sa dostanete do nejakej solidnej priečky, tak určite vás budeme aj streamovať, takže skúste to vyhrať a budeme sa mať na čo pozerať. Takže som rád, že ste tu boli, takisto ďakujem všetkým divákom, dúfam, že sa vám páčilo naše otváranie, premiérové otváranie, myslím, že premiérové otváranie dopadlo viac ako úspešne a za čo som veľmi rád a vidíme sa minimálne cez týždeň pri rôznych streamoch a o týždeň pri vyvrcholení Sunday Live Show. Majte sa. Čaute. Čau. Čau. We'll be right back.